Postupne čakáme na prinesenie stoličiek a budeme tu mať v súčasnosti 5 ľudí na pódiu. Okrem mňa, tak to bude pán minister, bude tu pán Tóth, bude tu pán Dan Kolár ako prezident cyklokoalície a bude tu pán Roháč, a ktorý už prichádza. Takže nech sa páči, páni, zaujmite pozície, ja sa sadnem sem napravo, takže nech sa páči, posaďte sa. My teraz čelíme ťažkej situácii, my chceme za 20 minút sa pozrieť na veľmi dôležitú a vážnu tému, čo čaká cyklodopravu na Slovensku. Je to ako v pozícii takého predpovedania, veštenia z kryštálovej gule, alebo možno je to v pozícii veľmi faktografického zhodnotenia, že čo môžeme dosiahnuť a aké výzvy, problémy nás čakajú. A tá výzva tých 20 minút je, že každý z vás by sa mal vystriedať, každý by mal povedať tie dôležité substanciálne veci a zároveň, ak by bola nejaká vážna, dôležitá otázka z publika, tak samozrejme ten priestor chceme dať. Takže sa trošku natiahne ten čas do tej kávovej prestávky, tak nevadí, akože potom to v nejakom momente ukončíme. Takže tú otázku na začiatok položím všetkým vám a začneme teda, už z vás, z vašich slov to zaznelo, ale poďme si povedať tá najkľúčovejšia vec, ktorá čaká cyklodopravu na Slovensku, tej blízkej budúcnosti. Nech sa páči. Poprosím sem pánu Doležalovi dať a potom tak pôjdeme postupne. Ja to rád zopakujem, ako čaká nás, pozor, nie minúť, ale efektívne vyčerpať 100 miliónov, viac ako 100 miliónov z plánu obnovy a máme tam rádovo ďalších 100 miliónov z budúceho programového obdobia. To je asi to najkľúčovejšie, že zdroje budú a chceme to robiť, ale na rozdiel od minulosti, chceme to robiť optimálne, vy ste mali, pán kolega, v prezentácii hodnota za peniaze. Nechceme budovať tú maximálnu hodnotu, čo bol ten limit 500 000 eur na 1 kilometer. Nie, chceme to robiť efektívne. Takže to sú tie základ, to je ten základný message a chceme k tomu byť ambasadorom a vzdelávať príslušných poberateľov alebo teda samosprávy. Dobre, ešte si podržte ten mikrofón a ešte jednu krátku doplňujúcu otázku. My vieme, že inštitucionálne prostredie, štruktúra vlastne samospráv, ale aj verejnej správy, celkovo štátnej správy a samospráv je určitá. My prichádzame s novou paradigmou efektívneho minutia peňazí. Čo sú tie najväčšie problémy, ktoré môžu v takejto situácii, ktorým môžeme čeliť? Ja som zakázal na ministerstve používať slovo míňať, takže my chceme čerpať alebo investovať. To je asi to najkľúčovejšie, aby sa tie peniaze neminuli, lebo takúto príležitosť už mať nebudeme. Myslím, takúto bezprecedentnú. Takže dobre a správne sa rozhodnúť, ako preinvestovať tieto prostriedky, optimálne v súlade s odporúčaniami, ktoré aj boli spomenuté v prezentácii, respektíve ktoré sú známe všade v normálnom civilizovanom svete. Dobre, ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, pán Tóth. Tak ako zaznelo, určite máme k dispozícii toľko finančných prostriedkov, koľko sme nikdy nemali na cyklodopravu a už aj nikdy mať nebudeme. Preto je dôležité efektívne ich investovať. A ako potenciálny problém vidím možno to, že nebudú efektívne vynaložené. Ale práve na to je potrebné, aby tí prijímatelia mali dostatočnú expertízu na to, aby dokázali vyhodnotiť si ten svoj región, kde teda stavate cyklotrasy, aká je hodnota za peniaze. A samozrejme, že keď to nebude úplne presné, tak nič sa nedieje, ale dôležité je, aby naozaj tí bežní obyvatelia, alebo teda bežní ľudia, ktorí dneska cestujú autom, aby vďaka týmto finančným prostriedkom boli motivovaní a pozitívne motivovaní, aby cestovali na tom bicykli. A nielen na bicykli, ale vôbec, aby tie prvky dopravného upokojovania, ktoré sú rovnako dôležité ako samotné cyklotrasy, aby boli aplikované v tých mestách, čo znamená, že z toho nebudú ťažiť len cyklisti, ale povedzme aj pešia doprava. A pešia doprava je nevyhnutný predpoklad na využívanie verejnej osobnej dopravy, pretože na tú zastávku sa nejako musíme dostať. Čiže tu vidím ja priestor. Hej, ďakujem. My sme v takej deklaratornej úrovni teraz. Máme tie peniaze, chceme ich čerpať. Všimnite si, už nepoužívam to slovíčko zakázané. Takže, ale ja si spomínam na tie situácie spred niekoľkých rokov, keď mnohé mesta na Slovensku čerpali peniaze na krásne verejné priestory a skončili sme s obrovskými vydlaženými plochami, ktorí vôbec nereagovali napríklad na klimatickú zmenu. Takže k tomu sa ešte teda vrátime, k tým výzvam, k tým reálnym problémom. Pán Roháč, nech sa páči.
Dobrý deň, Jan Orhač, nadácia Ecopolis. Som rád, že si spomenula to slovo klimatické zmeny, pretože aj vďaka ním som dosť, som optimista. Ja si myslím, že cyklistická doprava na Slovensku v najbližších rokoch, určite bude mať rozvoj, bude sa rozvíjať. Nie len možno preto, že to chceme, ale preto, že nás k tomu dotiahnu buď potreba klimatických zmien. Sme v Trnave, ktorý je takmer lídrom v tomto na Slovensku, takže to je dobrý vzor. Alebo nás do toho dotlačia aj európske inštitúcie, skrátka, že budeme musieť znižovať podiel individuálnej dopravy na Slovensku a cyklodoprava je jedným z časti riešení. Čo som až do nedávnej doby nevedel a čo som si myslel, že, a to hovorím teraz s radosťou, dlho som si myslel, že to bude napriek ministerstvu dopravy, že cyklistická doprava sa bude rozvíjať napriek tomu, aké máme ministerstvo dopravy, ale to, čo pán minister aj nielen dnes, ale aj v posledných týždňoch deklaruje na verejnosti a to, čo sa deje naozaj v skutočnosti, sa ukazuje, že to bude aj s veľkou podporou ministerstva dopravy, čo ma dosť naplňa optimizmom, pretože doteraz sme nemali takú systémovú priazeň, ako sa ukazuje, že by mohla nastať v najbližších rokoch. A to je úplne super. Som optimista. Ďakujem. Ach, to je od teba také veľmi výnimočné počuť, ale vďaka, teším sa. Dan Kolár, nech sa páči. Ďakujem. Ja som tiež teda optimista a aj trochu nadviažem na to, čo hovoril Jano, že doteraz a aj ti zároveň odpoviem na to, čo sú tie problémy alebo výzvy, ako to nazvať, tie praktické. Doteraz máme na Slovensku nejakých tých pionierov, ktorým sa už darí v tej cyklodoprave niečo robiť, ale opäť doteraz sme možno mohli hovoriť skôr o tom, že sa to dialo napriek nejakej podpore štátu ako vďaka nej. A som veľmi rád, že toto sa postupne začína meniť. A je treba ako keby sa pozerať na tie úspešné príbehy. Pozerám tu aj na vedenie mesta Malacky, ktoré napríklad ukazuje, ako sa dá čerpať, ako sa dá stavať dobrá cyklistická infraštruktúra. A takýchto príbehov je na Slovensku viac. A treba sa pozerať, prečo niekde to ide, niekde to nejde. A snažiť sa to prenášať tie znalosti aj do tých ostatných samospráv, kde ešte nie sme tak ďaleko, ale potrebujeme ich rovnako začať rozvíjať. Tak máme také tie úvodné slova za sebou. Môže pokojne môže zostať ako ten túto mikrofón pri kamkoľvek. Môžete si ho aj vymeniť. Zazneli tu slova výzvy, zazneli tu slova problémy. Poďme si spraviť, že v situácii, ktorá hovorí o tom, že tie financie a možno, že aj stratégie sú a budú. Správame si contingency planning, správame si vlastne také, že jednu, dve veci si pomenujme, na ktoré treba zálohovo myslieť, aby to všetko dobre dopadlo. Hej? A ja vás teraz nebudem vyvolávať v poradí, ale ak niekto vie na to reagovať, s čím skrytým alebo neskrytým sa môžeme boriť a čo môže znamenať bariéru pri takom naplňaní tej predstavy, že kam sa dostaneme. Janko, ty si zobral mikrofón, nech sa páči, poď. Jednoznačne sa ukazuje, vieme to už dlho, že my, dajme tomu, že už máme 200 alebo vyše 200 miliónov takmer istých na cyklistickú dopravu, ale nevieme cyklotrasy, dobre cyklotrasy stavať. To znamená, to, čo je popri tých peniazoch, popri tých kubíkoch a metroch potrebné, je teraz neviem nájsť to správne slovo, ale vzdelávať alebo zvyšovať kvalifikáciu samospráv, projektantov, dopravných inšpektorátov. To sú tri kľúčové veci. To znamená, že potrebujeme veľmi intenzívne, oveľa intenzívnejšie ako doteraz, čo zase nie je tak ťažké, lebo doteraz to nebolo vôbec, ale potrebujeme veľmi intenzívne začať vzdelávať ľudí, ktorí rozhodujú a ktorí plánujú a odsúhlasujú cyklovú infraštruktúru. A druhá vec, veľmi potrebujeme posilniť ešte viac pôsobenie na ľudí. Máme tu skvelé kampane do práce na bicykli, do školy na bicykli a ďalšie, ale potrebujeme ešte viacej, aby sa viac a viac ľudí dozvedelo to, čo Vlado to dohovoril, že bicykel môže byť dobrou voľbou. Ľudia to väčšinou nie, že by nechceli bicyklovať, ale mnohí z nich to skrátka nevedia.
Ja ešte by som poprosila, že ešte jednu otázku dám, Janko, tebe, a síce povedal si, že treba vzdelávať. Kto má byť nositeľom toho vzdelávania? Má to byť jeden subjekt, jeden človek, jedna organizácia? A kto nastaví štandardy tvorby dobrých cyklotrás? Toto je ťažké odpovedať. V prvom rade by mali chcieť samosprávy. Hej, to je ako, že mali by chcieť. Zatiaľ veľmi nechcú, mali by, ale ten dopyt vznikne. Kto by mal byť nositeľom? Teraz nemám takto pripravené. Viem, že aj tuto, aj z iniciatívy Trnavského kraja, pravdopovediac, vzniká nejaký vzdelávací cyklus. Hej, to znamená, že vzniká séria workshopov alebo seminárov a bolo by skvelé, keby sa k tomu pripojilo ministerstvo dopravy a podporilo, lebo viem, že minister deklaroval, že chce toto podporovať, keby sa spojil napríklad s Trnavským krajom a celoslovensky rozšírili tento cyklus, ktorý práve vzniká séria, myslím, piatich či koľkatých seminárov. Môže to byť každý rok, môže to byť pre rôznych užívateľov. Určite by malo zmysel, keby sa pán Župan s pánom ministrom na tú tému porozprávali ešte dneska, ak je to možné. Dáme kávu, hej. Ale nie, jednoznačne... Aj keď som bol, pán Kolár, najskôr som bol proti, že ja nechápal som tú iniciatívu, až potom som si uvedomil, že vlastne máte pravdu, že tým ambasádorom, ktorý bude zlučovať to know-how, by sme naozaj mali byť my. Ja som to nikdy tak nevnímal, ale je to tak. A opäť sa trochu ospravedlňujem, že v prípade diaľníc a železníc a infraštruktúry tej líniovej je logické, že to know-how máme u seba, ale v prípade cyklotras my nebudujeme cyklotrasy, ale zároveň by sme mali byť, ja si myslím, že by sme mali byť tým, ktorý združuje to know-how, a aj dávam verejnú výzvu, srdečne pozývam všetkých, ktorí chcú obsahovo prispieť do tej série konferencií, ktoré budú v júni, budú tri za sebou, Západ, Stred, Východ, kde chceme práve školiť samosprávy. Čiže ja nemám školiace materiály, my ich dáme dokopy po tej obsahovej stránke, ale chcem, aby tam boli kľúčoví speakeri, ktorí majú čo povedať a majú skúsenosti. Nech je to Trnava, učme sa od tých lepších a zdieľajme to najlepšie, čo vieme pre ostatné samosprávy. Ale chcem sa ešte, bol spomenutý dopravný inšpektor a mám jednu dobrú kamarátku, Ivanku, niekde, ktorá ma ako v dobrom slova zmysle vždy challengeuje, že a prečo neurobiš toto a prečo neurobiš toto lepšie, a použila slovo dopravný inšpektor a povedala, že vy to síce dobre vymyslíte, možno aj dobrá výzva bude, aj dobrú stratégiu, aj dobre zaškolíte, a na konci dňa to zomrie na dopravnom inšpektoráte. Takže asi aj toto je, aj toto by malo byť súčasťou tej osvety a stratégie a komunikácie aj možno dovnútra iných inštitúcií, že my si tu môžeme rozprávať, ale na budúce by sme mali pozvať aj zástupcov dopravných inšpektorátov a možno výborná príležitosť bude urobiť taký challenge alebo workshop práve pri tých samosprávnych konferenciách, alebo teda konferenciách pre samosprávy, ktoré budú organizované práve pod ministerstvom dopravy a výstavby. By the way, zo zdrojov plánu obnovy. Z plánu obnovy môžeme až do 2% použiť na propagáciu. Nechceme to robiť tak, že ako to bolo v prípade eurofondov, že budete vidieť v telke spoty, čo sa urobilo, ale chceme tie zdroje na propagáciu použiť na to, aby sa robili workshopy a školenia, ako vyčerpať efektívne. Prihlásilo o slovo, a keď nás tu teraz vidíte kašľať, tak je to kvôli tomu, že sme o niekoľko metrov vyššie ako vy a zrejme sa tu vlastne rozširuje nejaký pel, takže dostali sme viacerí také krátke záchvaty. Nech sa páči, pán Kolár. Ďakujem, ja by som iba zareagoval ešte na tú tému dopravných inšpektorátov, keď to tu bolo otvorené. Ono samozrejme, jedna z ciest je aj vzdelávať v tejto oblasti práve dopravné inšpektoráty a pokúšame sa o to úprimne už niekoľko rokov. Ale tá druhá vec je, ten systémovejší prístup je, poviem to celkom na rovinu, aj keď ma tu teraz niekto sa snaží umlčať, ale my potrebujeme jednoducho zmeniť postavenie dopravných inšpektorátov v cestnom zákone. Koniec koncov bola to aj jeden z bodov petície, ktorú minulý rok podpísalo cez 23 tisíc ľudí. A to postavenie dopravných inšpektorátov v takej podobe, ako ho máme v súčasnosti na Slovensku, je aj v rámci Európskej únie celkom ojedinelé a jednoducho oni nemôže dopravný inšpektorát reálne ohrozovať dopravné politiky samospráv. To by sa nemalo stávať. A v podstate teraz je loptička na strane ministerstva dopravy, ktoré má pod sebou cestný zákon.
A ja pevne verím, že v najbližšej dobe, neviem kedy to bude, ale aj v tejto téme budú pomaly nastávať nejaké zmeny. Ďakujem veľmi pekne. Bolo by naozaj fajn, že namiesto dopravného inšpektorátu, ktorý svojím spôsobom si rozhodol, si vlastne uzurpoval takú rolu a prevzal rolu rozhodovača, plánovača, aby naozaj tie kompetencie v zmysle aj spôsobilosti a zručnosti, aj v zmysle právomoci prešli na rôzne úrovne, od ministerstva strategického až tam. Neviem, či pán Todt nechce niečo a potom pán Kováč, Roháč, sorry. Ja k tým dopravným inšpektorátom, že ten dnešný stav je tak trocha možno aj nedemokratický, pretože máme nejaké voľby do samospráv, kde tí zástupcovia sľubujú nejaký volebný program, majú nejakú víziu, stratégiu tú dopravnú a nemôžu realizovať, pretože nemenný, alebo teda bezmenný úradník jednoducho na dopravnom inšpektoráte to zatrhne a robí svojím spôsobom politiku. Ten dopravný inšpektorát by mal zabezpečiť, aby všetko bolo v súlade s právnymi predpismi, ale tú politiku nechať na tú samosprávu, ktorá teda má nejaký plán, má nejakú dopravnú stratégiu, má nejakú politiku. Neprejdeme o poschodie nižšie, že nie kvôli tomu hluku, ale kvôli tomu kašľaniu a kvôli tomu pelu. Vydržíme 3 minúty ešte? Dobre, poďme. Ja by som ešte trošilinko zareagoval na tú tému vzdelávania, aby neprišlo nedorozumeniu. Tá séria workshopov alebo konferencií tých troch v tých krajoch, tá sa pravdepodobne bude týkať implementácie plánu obnovy. To, čo nám chýba, je nejaké sústavnejšie vzdelávanie samospráv, blablabla, všetkých tých hráčov v oblasti urbanizmu, bezpečnosti, hodnoty za peniaze, ako budovať, ako rozvíjať sídla aj cyklodopravou. To znamená, takéto vzdelávanie nám chýba. Samozrejme, že workshopy na implementáciu plánu obnovy a potom e-shifov sú určite dôležité a už mali byť, ale chýba nám to vzdelávanie trošku všeobecnejšie, nie len technické, technokratické. Na vzdelávanie. Je to dosť teda divoké, pravdu povediac. Ďakujem pekne. Ja jednak ten čas sa blíži k záveru našej diskusie. Dajme si záverečné koliečko. Zaznelo tu veľa vecí od toho, že zmeniť rolu rôznych hráčov na poli toho rozhodovania až po vzdelávanie strategickú úroveň, taktickú úroveň, operatívnu úroveň. Takže poďme, nech sa páči. Skúsim to povedať, že tie konferencie nemajú byť len o ako vyklikať žiadosť z plánu obnovy, ale má byť o tom, ako samosprávy majú plánovať. Nemôžem hovoriť, prepáčte. Toto sa mi ešte nestalo na žiadnom moderovaní. Poďme, ten, kto vládze, povedzte prosím posledné slovička, potom to dokončíme v takom neformálnom prostredí pri káve. No ja si myslím, že nemusíme robiť posledné slovička, je tu fakt problém s tým pelom a je tu fakt problém s tým hlukom Galka, takže možno, že fakt, že poďme to potiahnuť cez coffee break asi. A ďakujem pekne. Ja ešte teda by som rád povedal, že nerobme posledné slovička, ale správme práve dnešnom prvé slovíčko k tej novej ére cyklodopravy na Slovensku. Výborne, ďakujem pekne k tým komplexným veciam, ktoré budú témou. Vlastne čaká nás veľa pekných prezentácií, ktoré nie sú len o cyklodoprave ako takej, ale sú naozaj o tvorbe verejných priestorov a o rozvoji miest ako takých. Takže áno, nech sa páči. Ja som ešte postavil, ja som zabudol dodať, že máme tu aj kolegu z ministerstva dopravy, ktorý stál pri tvorbe metodiky na tieto výzvy, takže on je pripravený vám poskytnúť odpovede na vaše prípadné otázky. Prepáč, Kalka, ja ešte, toto ešte si zoberiem na chvíľku slovo. Ja by som chcel povedať, že pán Lo stojí za metodikou plánu obnovy a tá metodika je z mnohých ohľadov prevratná, pretože prináša na Slovensko do štátneho dokumentu prvýkrát také veci ako zohľadňovanie zdravotných benefitov bicyklovania, zohľadňovanie časových úspor, ba dokonca tí, ktorí ste si už preštudovali, zistíte, že projekty, ktoré uberú miesto autám, majú plusové body. To na Slovensku je nevydaná vec. Ja si myslím, že toto je naozaj záslužná vec, že cyklometodika na plán obnovy je takto postavená. V tomto to urobilo ministerstvo naozaj veľmi dobre. Ďakujem pekne. Chcel som to povedať, aby toto odznelo. Ďakujem.
Ja teraz urobím formálnu bodku za diskusiou. Vidím, že sa hlásite, takže poprosím vás, skúste si vlastne odchytiť rečníkov. Naozaj je to pre nás a že životu nebezpečné, teraz by som povedala toto. Ďaká. Polhodinová prestávka do 11. Nech sa páči.